Pochválený buď Ježiš Kristus. Vitaj, drahý priateľ, drahá priateľka, v bezpečí nášho kanála Dom pokoja. Slnko už zapadlo, svet okolo nás sa pomaly ponára do tmy a deň sa chýli ku koncu. Možno to bol pre teba ťažký deň. Možno sa cítiš vyčerpaný, prázdny, alebo preťažený všetkým, čo si musel zvládnuť. Možno ti v hlave stále znejú rozhovory, hádky alebo nedoriešené problémy a tvoje srdce nevie nájsť rytmus pokoja. Ak je to tak, si tu správne. Práve pre túto chvíľu ťa Boh pozval sem. Teraz nie je čas na prácu, nie je čas na plánovanie, nie je čas na starosti. Teraz je čas na návrat domov, do náručia nebeského Otca. Pozývam ťa, aby si našiel to najpohodlnejšie miesto. Uvoľni svoje telo, zhlboka sa nadýchni a s výdychom zo seba vypustí všetku ťažobu dnešného dňa. Dovol, aby sa dvere tvojho srdca otvorili pre Ježiša, knieža pokoja. Začnime túto večernú modlitbu stíšenia v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahý nebeský Otec, prichádzam k Tebe na konci tohto dňa. Prichádzam taký, aký som, unavený, možno trochu zaprášený cestami sveta, s rukami, ktoré dnes tvrdo pracovali a s myslou, ktorá je presýtená informáciami. Ďakujem Ti, že si bol so mnou v každej sekunde tohto dňa, aj vtedy, keď som si ťa neuvedomoval. Ďakujem Ti, že si ma previedol cez všetky výzvy, cez nebezpečenstvá na cestách, cez náročné úlohy. Ty si verný Boh. Teraz, keď sa všetko stišuje, túžim len po jednom, spočinúť v Tvojej prítomnosti. Ako dieťa, ktoré po dlhom dni beží do náručia svojho Otca, tak ja bežím k Tebe. Objím ma, Pane, prikry ma svojou milosťou. Pane Ježišu, Ty si povedal, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Dnes večer beriem toto Tvoje pozvanie vážne. Cítim sa preťažený, Pane. Môj batoh starostí je plný. Nesiem v ňom obavy o financie, strach o zdravie, smútok z nepochopenia, stres z práce. Je to priťažké pre moje ľudské plecia. Preto teraz v duchu skladám tento batoh pri Tvojich nohách. Odovzdávam Ti starosť o zajtrajšok. Ty si pánom času. Ty už si v zajtrajšom dni. Odovzdávam Ti starosť o moju rodinu. Ty ich miluješ viac ako ja. Odovzdávam Ti to, čo som dnes nestihol urobiť. Verím, že mi dáš silu dokončiť to v pravý čas. Jezu, prevezmi to. Ty sa staraj. Ja už nevládzem. A ako náhle Ti to odovzdám, cítim, ako sa moje plecia narovnávajú. Cítim ľahkosť. Tvoje bremeno je naozaj ľahké. Duchu Svätý, Tešiteľ, prosím ťa, príď a očisti moju myseľ. Celý deň som bol bombardovaný hlukom, správami, požiadavkami iných ľudí. Moja hlava hučí ako úľ. Prosím, stíš túto búrku. Umyj moju myseľ svojou živou vodou. Zmyj všetky negatívne slová, ktoré som dnes počul alebo vyriekol. Zmyj obrazy, ktoré znečistili môj zrak. Zmyj pocity hnevu, závisti alebo horkosti, ktoré sa možno vkradli do môjho srdca. Nechcem ísť spať s hnevom. Tvoje slovo hovorí, slnko nech nezapadá nad vašim hnevom. Preto teraz v Tvojom mene odpúšťam. Odpúšťam kolegovi, ktorý bol nepríjemný. Odpúšťam šoférovi, ktorý mi vbehol do cesty. Odpúšťam rodinnému príslušníkovi, ktorý ma nepochopil. Odpúšťam aj sebe,
že som nebol dokonalý. Pane, nech prúd tvojho odpustenia pretečie cezo mňa a odplaví všetku špinu. Chcem zaspať s čistým srdcom, slobodný a ľahký. Pane, prosím ťa o pokoj pre moje telo. Cítim v ňom napätie. Moje svaly sú stuhnuté. Môj dých je možno plytký. Dotkni sa ma svojou uzdravujúcou rukou. Prejdi od temena mojej hlavy až po pety. Uvoľni moje čelo, moje oči, moju čelusť. Uvoľni môj krk a ramená, kde nosím toľko stresu. Uvoľni môj chrbát, moje ruky, moje nohy. Prikazujem každému svalu, každej bunke, každému nervu v mojom tele. Upokoj sa v mene Ježiša Krista. Príjmi Boží šalom. Moje telo je chrámom Ducha Svätého. A teraz je čas, aby tento chrám stíchol a načerpal nové sily. Sedembolestná Panna Mária, patrónka Slovenska, naša drahá matka, k tebe sa utiekam v tento večer. Ty si tá, ktorá verne stála pod krížom, aj keď sa ti srdce lámalo od bolesti. Ty vieš, čo je to trápenie? Ty vieš, čo je to strach o dieťa? Prosím ťa, príď do môjho domu. Rozprestri svoj ochranný plášť nad mojou posteľou, nad izbami mojich detí, nad celým mojím bydlisom. Ako si chránila malého Ježiša v Nazarete, tak chráň dnes v noci nás. Nedovol, aby sa k nám priblížilo akékoľvek zlo. Buď našou vrátničkou. Ak sa v noci zobudím, nech je moja prvá myšlienka na teba, matka, a na tvojho syna. Vypros mi milosť, aby som sa cítil bezpečne ako dieťa v matkinom náručí. Svätý Jozef, strážca svätej rodiny, tebe zverujem kľúče od nášho domu. Obíď naše dvere a okná. Skontroluj každý kút. Zabezpeč nás pred zlodejmi, pred ohňom, pred vodou a pred každým nešťastím. Ty si muž ticha a pokoja. Prines to posvetné nazarecké ticho aj do našej obývačky a spálne. Nech v našom dome vládne atmosféra, v ktorej sa dobre dýcha a sladko spí. Pane Ježišu, prosím ťa za pokojný spánok. Ty vieš, ako veľmi ho potrebujem. Spánok je tvoj dar. V Žalme 127 sa píše: svojim miláčikom dáva v spánku. Ja som tvoj miláčik, Pane. Verím tomu. Preto prijímam dar spánku. Odmietam ducha nespavosti. Odmietam nočné mory a desivé sny. V mene Ježiša Krista zväzujem každú silu temnoty, ktorá by chcela rušiť môj odpočinok. Vyhlasujem, že moja myseľ je chránená Kristovou krvou. Moje sny budú čisté, jasné a posilňujúce. Ak ku mne budeš chcieť v noci hovoriť, Pane, hovor, tvoj sluha počúva, ale ochráň ma pred hlasmi zmätku. Modlím sa aj za tých, ktorí v túto noc nemôžu spať. Za tých, ktorí trpia bolestiami v nemocniciach. Za tých, ktorí sú osamelí a boja sa tmy. Za tých, ktorí pracujú v nočných zmenách a bdejú nad našou bezpečnosťou. Pane, pošli im svojich anjelov. Nech pocítia závan tvojej útechy. Spájam svoje srdce s ich srdciami. Nie sme sami. Sme jedno veľké spoločenstvo v tebe. Teraz, Pane, keď sa ukladám na lôžko, chcem si pripomenúť tvoje dobrodenia. Namiesto počítania problémov budem počítať tvoje dary. Ďakujem ti za strechu nad hlavou. Ďakujem ti za teplú perinu. Ďakujem ti za jedlo, ktoré som dnes jedol. Ďakujem ti za úsmev, ktorý som dostal. Ďakujem ti, že si mi dal silu zvládnuť tento deň. Vďačnosť je najlepšia tabletka na spanie.
Moje srdce je plné vďaky. A tam, kde je vďačnosť, nie je miesto pre úzkosť. Pane, odovzdávam Ti zajtrajší deň. Ešte nenastal, je skrytý v Tvojom tajomstve. Neviem, čo prinesie, ale viem, že Ty tam už si. Ty už pripravuješ cestu. Ty už chystáš riešenia na problémy, ktoré ešte ani nevznikli. Preto sa nemusím báť. Nemusím si v hlave prehrávať scenáre, čo ak. Tvoja milosť mi bude stačiť. Dosť ti má deň svojej trápenia. Dnes je čas na dôveru. Dôverujem Ti, Ježišu. Dôverujem Ti, Ježišu. Dôverujem Ti, Ježišu. Svojim svätým anjelom si prikázal, aby ma strážili na všetkých mojich cestách. Môj drahý anjel strážca, ďakujem Ti za Tvoju vernú službu dnes. Odpusť mi, ak som ťa neposlúchal. Teraz ťa prosím, bdej pri mne, kým moje vedomie spí. Rozprestri svoje krídla nado mnou ako štít. Nech žiaden tieň zla nepadne na mňa. V duchu teraz robím znak kríža na svojom čele, na svojich ústach a na svojom srdci. Som označený Božou pečaťou. Patrím Kristovi. Nič ma nemôže vytrhnúť z jeho ruky. Ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstvá, ani prítomnosť, ani budúcnosť. Nič nás nemôže odlúčiť od Božej lásky. V tejto istote zatváram svoje oči. Pomaly sa ponáram do ticha. Svetlo sveta zhaslo, ale Tvoje svetlo vo mne svieti. Moje dýchanie sa spomaľuje. Moje srdce bije pokojne. Všetko je v poriadku. Boh je na svojom tróne a všetko je pod kontrolou. Môžem pustiť opraty svojho života z rúk, lebo Ty ich držíš pevne. Pane, kým budem spať, nech moja duša spieva Tebe chválu. Nech sa moje telo obnoví, aby som Ti zajtra mohol slúžiť s novou radosťou. A ak by si ma povolal k sebe v noci, som pripravený, lebo moja nádej je v Tebe. Ale verím, že ma zobudíš do nového rána, plného Tvojho milosrdenstva. Zostávam v Tvojom objatí. Ako dieťa, ktoré zaspalo na otcovej hrudi, počúvajúc stlkot jeho srdca. Tvoje srdce bije pre mňa. To je tá najkrajšia uspávanka. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dobrú noc, Ježiš. Dobrú noc, Mária. Dobrú noc, celé nebo. Pokojne spí, drahá duša. Boh ťa miluje.